Mimochodem. Dobrý, Miška. Miška, daj sa tam aj ty? Ty Pecka, vystaneš sa tam na Pecko. No. Miška už to vypí. Počkaj, potom, keď to donahrávame. Ale ne, ja nemám toľko pamätí. Ale však ešte máš chvíľu. Počkaj, vidíte to? Názorná ukážka na stožení. Dáva oprava. Max Pestrálky, veľmi dobrý Norvel, dobrý Norva. Je to proste indoor alkoholik. Spomalíš trochu, prosím ťa. Ináč niekto ide za nami. Prosím, ja som Pecka. Spomalíš trošku? Veronika, mohla by si spomaliť? Sami šolky. Aj kameruj. Nechaj ma. Nechaj ma, Pecko. Nechajme. Samosokuná. Dneska budem pod samosokuná. Už se těším, jak se chlastá. Já jsem prostě ožrák. Už abstinenční příznaky mám. No, abstinenční příznaky. Už rok mám abstinenční příznaky. Už rok jsem alkoholik. Rok s tím žiju. Není to prekažka v životě lidé, není. Ježi. To už to vypíš troška. Ja, podľa mňa víška, to Grece, že to je, nie tam. Ide nám proste karta, taký tykenko bude, proste chápeš mi? Nám jede karta, jede ESO, jede nám ESO, najvyšší karta ESO. Kde buď? Ježiš, ten pes na nás čeká. Kameru, vypí to. To vypí. Ježiš, pomoc! Si neznašajú Grec? Ja neviem, ale ja sa toho strašne bojím. Izbom hororu! Izbom odťaťa! Horor! To je ten horor, Miška! Vyzvieš som horor! Veronika, prestaň! Praskovým horore! Ukludni mňa! Dej mi po hlavie, Miška! Klepni mi po hlavie! Veronika, ne. Nemôžem ti radšej vstúpiť na nohu. Ne, Miška, už to vypni! Prečo to hrávaj? Nedohrávaj! Dobre, už to preruš to. Počkej.